Bam, čauť, tu je Goga, vítajte pri ďalšom vlogu. Už som sa cez prázdniny ku vlogu snažil dostať aspoň 5 krát, ale keďže mám veľmi málo času, ani vysávať som nestihol, ale to máme nehovorte. Keby sa toto dozvedela, tak by som musel ísť hneď vysávať. Ja som to počula. To prčic! Ja som to počula. No nevadí, ale proste aj keď som sa k tomu natáčaniu už dostal, tak som na to nemal vajca. Gaga? Zatiaľ som si z prázdnin asi najviac užil jazdenie v kabriolete po pláňach Severnej Ameriky. No čo je, kabriolet si nemôžem dovoliť a slniečko mi robí zle na kožu. Som bol aj u babky v Rakúsku a keďže sa s vami chcem podeliť o moje zážitky, tak vám pustím krátke video odtiaľ. Takže užívajte. A by the way, teraz som bol v Amerike na pár dní... v Amerike som bol v Srbsku. A by the way, teraz som bol na pár dní v Srbsku na svadbe mojej sesternice. No, predtým, než som tam išiel, som mal o tej krajine mierne predsudky. No, neboli to zrovna mierne predsudky. No dobre, predstavil som si, že tam ľudia žijú v zákopoch, majú zbrane a žijú na fazuliach z konzervy. Ale zmýlil som sa. Oni totiž žijú na konzervovanom hrášku. Na zdravie. Ty! Jak to, že žiješ? Zabil si iba moju dvojničku. Bože, oni sú nenapraviteľné. Väčšinou sa k meninám dávajú darčeky ako čokoláda, hrášok, peniaze, alebo aj banán. Lenže ja mám najlepších rodičov na svete, naozaj na to predomysleli a dali si záležať na tom, aby mi našli správny darček. Takže som od nich dostal umelé prso. Naozaj je to praktický darček, takže rodičia ešte raz ďakujem. Niekto by si povedal, že to je zbytočná gumená guľa s bradavkou, ale v skutočnosti to má veľa využití. Pomáha sa to zbaviť stresu. Môžete to použiť ako vankúš, keď naozaj nemáte na čom spať. Alebo si predstavte, že sa prechádzate niekde po vonku. Chytí vás hlad a vy nemáte žiadne peniaze. No nemáte sa čoho báť, pretože vaše umelé prso je vždycky po ruke. OK, tak to bolo moc. Editor Gogo, vymaž to. OK, vážne, je to super vec na odreagovanie. Jediná nevýhoda toho je, keď spíte a máte to na nočnom stolíku. Zdá sa vám, ako keby to na vás non-stop civelo a neviem zaspať. Tak si to vždycky pre istotu hodím do šuflíka. OK, tak dnes ideš do šuplíka. Dokonca aj Maxíkovi sa tam páčilo. Prvýkrát v živote videl kozy. A nemyslím to ako kozy, pretože tie sme každý často vydávali prvý rok našeho života. Ale myslím tie naozajstné kozy. Tie bradaté, čo behajú po lúkach. A veľmi sa mu páčili, taktiež ako nám všetkým tie druhé tiež. Ja byť žena, tak sa na tie kozy pozerám furt. Nechal som sa uniesť. Sorry. Keď nerobím videá, tak doma sedím a válam šunky. Čože špinavá lož. Takže ja robím aj iné veci. Napríklad hrám basket. Varím. Balím baby. Proste je to fakt veľa, čo robím mimo YouTube. Takže ľudia... A čistenia topánok. Dúfam, že... A naozaj ja vás o tie lajky neprosím, pretože by som sa s tým nejak chvastal, alebo sa v nich nebodaj kúpal. Tak ja na to serem, keď tečú samé dislajky. Ale tak vám niečo vymyslím ako odmenu. Aha! Ak dosiahneme na tomto vlogu neuveriteľných 45 000 lajkov, v ďalšom vlogu prídem na začiatku na nafukovacej lodi. A áno, do tejto izby. Je to možné. Takže díky moc, že ste si toto video kúkli. Hey Bluetooth, my name is Rihanna and I like to copyright music cause I have altitude and I'm awesome. Jesus, I am Rihanna with a mustache
I am a brilliant singer, nigga. Yeah. A vidíme sa na budúce. Čaute. Washa.